V roku 1966 sedel v malej garáži v Žiline a programoval prvé web stránky. Dodnes jeho projekty navštívili milióny ľudí mesačne. Pôsobil ako hlavný internetový portál na Slovensku. A tým ovplyvnil celú jednu generáciu na Slovensku. A kto to je? Zakladateľ Azetu, Milan Dubec. Jeho príbeh je inšpiratívny. Začal úplne od nuly, bez investorov, bez kapitálu. Všetko postavil na jednom princípe, a to je komunita a zaujímavý obsah. V dobe, keď internet prepojoval iba odkazy, on začal spájať ľudí. Každá služba, fórum alebo chat bol dôvod, prečo sa ľudia vracali. A AZ sa stal symbolom modernej doby na Slovensku. Vlastné projekty, vlastný vývoj a vlastná infraštruktúra. Aj keď mohol budovať firmu zo zahraničia, rozhodol sa zostať tam, kde to všetko začalo. Na Slovensku. Dubec dokázal, že aj z malej krajiny sa dá vytvoriť internetový gigant, ktorý dokázal konkurovať najväčším hráčom svojej doby. A práve tí, ktorí preferujú miesto rýchleho zisku vybudovať silnú komunitu, si dokážu udržať silný biznis. A ak ťa tento príbeh zaujal, klikni sem.